vypadni, tu nesi vítaný. Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Jeffim. Menujeme sa jazyku Python. V úžasnom prostredí hry Code Combat. Dnes si zopakujeme syntax cyklu while true v leveli menom stratený medzi regálmi. Použij blok kódu a dostan sa z knižnice. Základná syntax cyklus while. Bude to takmer rovnaký program ako v minulom leveli. Použijeme základného hrdinu. Ciele pohybuj sa okolo miestnosti. Menej ako 6 príkazov. Až donedávna bežal náš kód riadok za riadkom. No ale začali sme už posledné dva levely používať blok kódu, čo je skupina príkazov, ktorú opakujeme stále dookola. Tak cyklus while true, to je cyklus nekonečný, lebo pravda je v informatike stále pravda. A to, čo sa má opakovať, predtým musia byť 4 medzery. My môžeme použiť tabulátor, nemusíme stlačať 4-krát medzerník. Čo by sa stalo, keby sme použili tento tabulátor iba na riadku 8 a 9? Náš hrdina by šiel doprava, potom hore, a pretože pred ďalším riadkom už nie je tabulátor, sa vráti náš program na riadok 8 a náš hrdina narazí do kníh. Preto musíme pridať ten tabulátor aj na riadkoch 10 a 11. Teraz je program tak, ako má byť. Vidíte, ako sa jednotlivé príkazy vykonávajú, ako sa po poslednom príkaze vracia vykonávanie na riadok 8. Cyklus sa úplne nedokončil. Žiadny človek by takto neukladal knihy. Alebo áno? Ja som to dal! Nechcem tvoj like!